Môj stromček býval v vlastnej skôlke. Keď boli silné a válka, tak sme ich zasadili. Ako sme tak chodili ku píle, lebo máme dlhú spoluprácu s Urbárskym spoločenstvom, všimli sme si, že tam je veľký neporiadok, že ten svah sa zosúva, ľudia chodili si tam brať zeminu. A tak nás napadla myšlienka, alebo nám napadla myšlienka, že my to vyčistíme všetko a zalesníme to, ten svah sa tam spevní a budeme to využívať na environmentálnu výchovu alebo na plnenie tých cieľov, čo máme edukačných. Malou skupinou stromčekov sme prispeli k tomu, aby naši malí školkári si dokázali vyvinúť pozitívny vzťah k prírode, k lesu, lebo si musíme jedno uvedomiť, že tá príroda alebo zdravý les sú pľúca našej zeme. Keďže sme učitelia a vedomosti podávame väčšinou teoreticky, my sme sa to snažili dať aj do tej praktickej roviny a trošku rozvinúť to zážitkové učenie. Chceli sme, aby deti spoznali aktívne tú prírodu, aby sa do všetkého zapájali. Čiže my sme si tie stromčeky pekne spoločne vysádzali, vykašali sme trávu a starali sa o ne, polievali ich, porovnávali sme si výhonky. Taktiež sme pozorovali pôdu, ktorá sa nachádzala v lese a pri našich stromčekoch, v čom bola rozdielna. Využívali sme to, čo nám tá príroda dáva. Zbierali sme šišky, gaštany a to všetko sme potom využívali na ďalšie tvorenie v materskej škôlke. Naučil som sa, že stromy sú veľmi dôležité, aby nám dávali kyslík, aby mali kde hniezdiť vtáky, veveričky. A ako sa my správame k prírode, ona nám to o pár rokov vráti. Stromčeky, čo máme zasadené, sú po nás pomenované. Môj stromček sa volá Ľudská. Môj sa volá Análka. Môj sa volá Henka. Najväčším potešením do budúcna bude pre nás, ak tie deti pôjdu okolo nejakého stromčeka, ktorý vysychá a oni ho polejú. Ak budú mať banánovú šupku a hodia ju do kompostoviska, ktoré máme. Prípadne, ak budú separovať odpad. Alebo ak na lúke nechajú ten kvietok pre tú včielku a budú si uvedomovať, prečo to robia. Že je to pre ich budúcnosť a aj pre tú našu.